prirodzené, že svet Izak Sirsky sa pri téme o nedobrovoľných hriešných myšlienkach dotýka aj pádov, ktoré tieto pokušenia spôsobujú. Jeho poučenie prináša povzbudenie, ale i varovanie. Hovorí: nemali by sme nesmierne smútiť, keď sa pošmykneme v nejaké veci, ale keď v tom zotrvávame. Pretože aj dokonalý sa často pošmykne, ale zotrvanie v tom je úplná smrť. Zármutok nad malými pádmi je započítaný milosťou namiesto čistej práce. Ale keď človek, ktorý sa pošmykne druhýkrát, nádejúc sa, že jedného dňa bude konať pokánie, kráča lstivo pred Bohom. Smrť na neho dopadne neočakávanie a nedočká sa času, v ktorom sa nádial uskutočniť dielo čnosti. Poučenie svätého Izaka Sirského prináša uľavu duši, ktorá vníma svoje časté pády. S jednoduchosťou hovorí, že aj dokonalý sa často pošmykne. Ak na malé pády reagujeme zármutkom v srdci, milosť príjme tento smútok namiesto práce pokánia. Ak však sa pád opakuje alebo v ňom zotrvávame, vystavujeme sa nebezpečenstvu, aj keď máme v úmysle konať neskôr pokánie za tento stav. Svätý Izak Sirský takéto zmýšľanie označuje za pochabý pokus o prešíbanosť pred Božou tvárou. Varuje pred neočakávanou smrťou, ktorá smarí možnosť budúceho pokánia. Mali by sme sa však vyhnúť dojmu, že svätý Izak Sirský sa usiluje strašiť smrťou. To by bolo veľmi ďaleko od jeho chápania Božej lásky a milosrdenstva. Pripomína túto krutú realitu života len preto, že má schopnosť upriamiť pozornosť človeka na podstatné veci života, ale predovšetkým pohnúť ho bližšie k Bohu. Aj ostatní svätí učitelia duchovného života z toho istého dôvodu nabádajú k asketickému cvičeniu, ktorým je pamätanie na smrť. Svätý Ján Klimák napríklad hovorí, že kto každý deň s dôverou pamätá na smrť, je čnostným. Ale kto na ňu pamätá každú hodinu, stane sa svätým. Ak varovanie svätého Izaka Sirského pochopíme v tomto svetle, tak nám pomôže k okamžitému zármutku srdca a konaniu pokánia za každý i ten najmenší pád. Thank you.